Tento veľký stromček, ktorý je pred vstupom do budovy Národnej rady Slovenskej republiky, musel byť vymenený z toho dôvodu, že sa zistilo, že došlo k jeho prasknutiu. To znamená, že začal predstavovať bezpečnostné riziko a z toho dôvodu bol požiadaný dodávateľ, čiže štátne lesy Slovenskej republiky, aby tento stromček vymenil. Čo aj urobili na ich vlastné náklady, keďže to vyplýva zo zmluvy medzi Kanceláriou Národnej rady Slovenskej republiky a lesmi štátnymi lesmi Slovenskej republiky. Čiže Kanceláriu Národnej rady Slovenskej republiky to nestalo ani cent. Našlo sa vhodnejšie miesto v budove hradu, kde lepšie ukáže, kde sa lepšie bude javiť ako taký väčší, mohutnejší stromček. A tuto je zase vhodnejší, keď je predsa len nižší.